Vítame vás na DODčku Modrom kameni. A ako vidíte, za mnou sú už žiaci základných škôl, ktorí budú následne prevedení školou. Srdečne vás vítam na dni otvorených dverí tu v spojenej škole v Modrom kameni. Bolo to tamto zábavné, že sme si mohli všetko vyskúšať a naozaj super. Čo sa ti tu najviac páčilo? Chlapci. Tak to zaujímavé je to tu. Dobré súťaže celkovo. Tak, dobrá atmosféra. Najviac sa mi páčilo tam na anglický jazyk, čo bolo hore, aj obchodná akadémia, tam čo vysvetľovali ekonómiu a také veci. Bolo to super. Všetko už také vynovené. Je tu veľa odborov, každý si má z čoho vybrať. Tá škola vie vytvoriť ten druhý domov. Odporúčili si túto školu ostatným? Určite by som odporúčil, je tu pekne, je to tu veľké a veľa odborov. Asi, dobre to tu aj vyzerá. Aj čo som počul, tak aj dobrí učitelia sú, takže určite. Jasné, podľa mňa najlepšia škola. Čo tu je také dobré? Všetko. Čo hovoríš na takéto firmy, kde môžeme napríklad praxovať? Je to super, a chcem to robiť. Podľa mňa, aj keď sme z tohto okresu, tak je to také dobré, že je to bližšie a že nemusíme až tak ďaleko dochádzať. Aj ako dobré prostredie, aj takto sa mi to celkovo páčilo. Alebo tí, ktorí nechcú ísť na intrak, že to majú hneď takto blízko a naozaj aj to vybavenie, aj všetky tie učebne, že naozaj je tu všetko. No hej, sú tu dobrí učitelia vlastne, alebo vyzerajú byť dobrí. Vybavenie, čiže všetko tu máš jak na jednom mieste. Tiež si myslím, že ak nechcete dochádzať a nechcete byť na intráku, tak jasná voľba, kde ísť. Podľa mňa to je dobrá škola, no aj tu v okrese. Mami, ja budem v televízii. Ahoj!